Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Vítam vás pri prvom tohtoročnom vydaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Kam na strednú školu? Túto otázku v týchto dňoch riešia mnohí rodičia. Košický samosprávny kraj pripravil trojdňové podujatie o aktuálnej ponuke stredných škôl pre žiakov základných škôl, ich rodičov, ale aj výchovných poradcov. Správna voľba povolania a príležitosť k úspechu. To bol názov podujatia, ktoré sa paralelne konalo v Košiciach, Spišskej Novej Vsi a Michalovciach. Ponuku stredných škôl z celého Zemplína si mohli žiaci pozrieť na strednej odbornej škole technickej v Michalovciach. Keby som si mala vybrať z nich, tak kozmetička. Neviem, ešte sa rozhodnem. Dnes som si pozrel viac týchto stanovišť a najviac ma zaujali tie fyzikálne pokusy. Sa blíži čas, kedy ich rozhodnutia musia padnúť a nie je to rozhodnutie na jeden deň, ale v podstate je to rozhodnutie na určitú časť života. S odbornými školami často spolupracujú aj firmy, ktoré najlepším študentom ponúkajú takmer isté zamestnanie. Záujem ale nie je veľký. Je to možno pozostatok myslenia, že keď niekto bude elektrikár, takže bude pracovať za malú mzdu a možno v špinavom prostredí, ale to dnes už tak nie je. V priestoroch dopravnej priemyslovky v Košiciach predstavila svoje možnosti viac ako 30 stredných škôl, gymnázia aj školské zariadenia v zriaďovateľskej pôsobnosti KSK. Hneď pri vstupe sa prezentovali budúci kováči, hasiči či strechári z SOS technickej na Kukučínovej. Vo vnútri zasa vynikajúcu atmosféru vytvorili študenti a učitelia Košického konzervatória koncertom v jednej z učební. Stredná zdravotnícka škola zasa lákala masážami priamo na mieste a rýchlo kurzom prvej pomoci. Vysoko humánne zameranie našej školy umožňuje, že žiaci vedomosti, ktoré nadobudnú u nás, vedia uplatniť nielen pri svojej práci, ale aj v svojom osobnom živote. Aj keď bola každá z prezentácií pod dozorom učiteľov, asi najlepšie za svoje školy lobovali priamo študenti. Na dopravnú priemyslovku pozýval budúci rušňovodič Šimon Oravec, ktorému jeho povolanie predurčila rodinná tradícia. Rušňa je strašne jednoduché, treba len prísť, vyskúšať a my to naučíme. Centrum odborného vzdelávania na SOS automobilovej reprezentovali projekty školy so zamestnávateľmi. Elektromobil poháňaný solárnou energiou je výsledkom práce budúceho automechanika. Automechanikov treba a takisto aj autoelektrikárov. Lebo auta už keď sa raz začali vyrábať, už sa budú vyrábať v stave. Takže podľa mňa majú dosť veľkú šancu na to, aby sa uplatnili. Dopravná priemyslovka počas 3 dní doslova praskala vo švíkoch. Viacerí 8. a 9. z Košíc prišli na podujatie najmä preto, že o svojej budúcnosti ešte nemajú jasno. Iní si práve tu našli školu, ktorú určite napíšu na prihlášku. Ešte som sa nerozhodol. Čo by si chcel v živote robiť? Tak elektriku by som... A bol si sa už pozrieť? Určite je tu aj SPŠka elektrotechnická, čiže zaujala ťa ich ponuka, ktorá tu bola? Áno, tam chodia moje 2 bratia, tak aby som chcel tiež tam ísť. A čo teba zaujalo? No veľa škôl. Ktorá napríklad? Také najviac, keby si mal? Hotelová. Ja by som chcela ísť ako čašnička z toho stolovania. Tak. Ty by si mala sen stať sa možno módnou návrhárkou? Áno. A dnes si sa tak rozhodla, že by to možno aj mohlo byť? Že by sa ti mohol začať plniť sen? Áno. Súčasťou podujatia boli aj 2 workshopy pre výchovných poradcov a riaditeľov základných škôl. Zamestnávatelia spolu so zástupcami stredných škôl na nich detailne informovali o možnostiach štúdia a uplatnení v praxi. My by sme od tohoto podujatia očakávali hlavne to, aby verejnosť, rodičia, žiaci základných škôl i tí, ktorí im v praxi radia, získali dostatočné informácie o študijných učebných odboroch na našich stredných školách a aby tá budúcnosť pri rozhodovaní nebola založená len na rozhodnutí sa, čo sa mi páči, ale hlavne na tom, čo v budúcnosti chcem robiť, čo môžem robiť, čo ma bude zaujímať a hlavne, kde budem úspešný. Obchodná akadémia na Polárnej ulici v Košiciach sa úspešne zapája do viacerých vzdelávacích projektov. Cieľom je modernizovať vyučovací proces, vytvoriť nové učebné texty a zvýšiť tak kvalitu vzdelávania pedagógov i žiakov. Škola projektami reaguje aj na rastúce požiadavky zamestnávateľov a trhu práce na absolventov. Výsledky monitoringu ich potrieb definovali kľúčové oblasti, na ktoré sa treba pri vyučovaní sústrediť. Škola modernizuje nielen učebné osnovy, ale aj formy vzdelávania. V Španielsku školení pedagógovia si osvojili inovatívne postupy výučby. Projekty neprispeli len k modernizácii učební a materiálno-technického vybavenia školy, ale aj k vytvoreniu nových učebných materiálov. Študenti už pracujú prakticky v modernizovaných odborných učebniach zameraných na jazyky a na hospodárskú geografiu a ekológiu a ďalšie všeobecné vzdelávacie predmety. Viac menej ide už o samotnú
aktivitu na vyučovacích hodinách, kedy študenti pracujú so spomínaným e-learningovým portálom, s digitálnou knižnicou. Obchodná akadémia v zriaďovateľskej pôsobnosti Košického samosprávneho kraja získala na projekty z Európskeho sociálneho fondu nenávratný finančný príspevok v celkovej výške takmer 340 000 eur. Podporiť kvalitné kultúrne a spoločenské podujatia a cestovný ruch v Košickom kraji je cieľom výzvy na predkladanie projektov v programe Terra Incognita. V prvom kole výzvy Košický samosprávny kraj podporil 7 projektov, ktoré sa uskutočnili v jeseni minulého roka. V druhom kole výzvy sa o dotácie uchádzalo spolu 64 projektov. V prvej výzve sa mohli žiadatelia uchádzať celkovo o takmer 300 000 eur. Viac ako 2/3 financií rozdelila regionálna samospráva v prvom kole. Aj keď bolo v druhom kole na projekty menej peňazí, žiadateľov bol viac ako dvojnásobok. O tom, ktoré podujatia nakoniec KSK podpory, rozhodovali najprv dvaja nezávislí hodnotitelia. Na základe ich posudkov a bodového ohodnotenia riadiaci orgán vybral 21 projektov. Ide najmä o festivaly, jarmoky, koncerty, ale aj prezentácie ľudového umenia, ktoré by sa mali zrealizovať do 15. júla tohto roka. V Michalovciach sa môžete tešiť na festival východoslovenských divadiel, v Brzotíne na Ovčiarsky deň a napríklad v Tvorivom dome v Drienovci na Tvorivé dielne v kráľovstve Cerús. Tieto podujatia sú medzi tými, ktoré uspeli najmä vďaka originálnemu nápadu a regionálnemu charakteru. V týchto dňoch KSK zverejní výzvu, v ktorej chce podporiť malú infraštruktúru. Žiadatelia sa môžu uchádzať o financie napríklad na označenie turistických chodníkov, zriadenie cyklotrás, informačných tabúľ či výstavbu malých javísk v obciach. Celkovo bude na túto výzvu alokovaných 500 000 eur. Všetky informácie budú zverejnené na stránke regionálnej samosprávy. V rubrike Opýtajte sa svojho poslanca sa dnes pýtame poslancov zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja zvolených v okrese Spiská Nová Ves. Čo predovšetkým je potrebné riešiť v Košickom kraji v roku 2012? Pre mňa osobne bude dobré, ak urobíme tieto predsavzatia, ktoré sme si určili. Jednak do ciest, ktoré v našom okrese sú nie na patričnej úrovni a že sa podarí ich vylepšiť. Potom školstvo, aby sme mali peňazí dosť na to, aby sme mohli poskytnúť a poskytovať vzdelanie ľuďom, ktorí to potrebujú. To znamená žiakom, ktorí skončia základné školy. Ale bol by som veľmi rád, keby sa vôbec v tomto štáte niekto začal zaoberať aj myšlienkou toho, že by bolo viac detí, ktoré pôjdu na učilištia, ktoré patria na učilištia, aby z nich boli dobrí remeselníci. Lebo toto nám v spoločnosti chýba. Keďže som členom komisie na hospodárenie s majetkom, urobím takisto všetko preto, aby prebytočný majetok, ktorý je v našom okrese aj v našom meste, mohli sme nejakým spôsobom samozrejme transparentne cez súťaže odpredať a zbaviť sa, pretože Košický samosprávny kraj veľmi potrebuje príjmy, ktoré potom môže následne použiť. Teraz riešime takú zámenu pozemkov pod tenisovými kurtami. Verím, že v krátkom čase dojde k tejto zámene a bude spokojnosť aj na strane mesta, aj na strane Košického samosprávneho kraja. Michalovská hvezdáreň oslávila 30. výročie od svojho založenia. Každý rok ju navštívia 10 000 návštevníkov. Pútavé prezentácie sú žiaľ v budove, ktorá nevyhnutne potrebuje rekonštrukciu. Hvezdáreň za 30 rokov navštívilo takmer 300 000 návštevníkov, ktorí sa zúčastnili na 7 000 podujatí. V týchto dňoch prebieha vo hvezdárni výstava. Je zameraná na výstavbu našej budovy a na činnosť, ktorá je vlastne taká tradičné podujatia sú tu vypichnuté na tých obrázkoch. Od 80. rokov je hvezdáreň vybavená modernou technikou na sledovanie nočnej oblohy. Najviac ľudí v jeden deň hvezdáreň navštívilo v roku 2003. Stovky zvedavcov sem prilákala nepresná informácia z médií. Že Mars bude najbližšie za posledných 63 000 rokov a že bude veľký ako mesiac. Takže prišli sa pozrieť. Samozrejme, museli sme to uviesť na pravú mieru a ľudia tým boli sklamaní, že ten Mars síce bol naozaj najbližšie, ale v takom malom ďalekohľade nie je ten kotúčik nejaký veľmi veľký. Hvezdáreň robí aj odborné pozorovania slnka. Namerané údaje poskytuje zahraničným vedeckým inštitúciám a periodikám. Jej budova ale nevyhnutne potrebuje rekonštrukciu. My tu máme dosť tenké múry, budova je nezateplená. Je tu napríklad väža, ktorá má 3 vonkajšie múry a
To sa odrazilo na tej vnútornej teplote. Košický samosprávny kraj má na rekonštrukciu vypracovanú projektovú dokumentáciu a získal aj stavebné povolenie. So žiadosťami o financie z fondov Európskej únie neúspel. Teraz hľadá možnosti financovania z iných zdrojov. Viete si predstaviť knihu napísanú v 66 jazykoch? Tak aj takýto svetový unikát prináša putovná výstava s názvom Biblia včera, dnes a zajtra, ktorú môžete počas necelých 3 týždňov navštíviť v priestoroch Zemplínskej knižnice v Trebišove. Celý projekt je realizovaný občianskym združením i4U v spolupráci s občianskym združením Maranata a Zemplínskou knižnicou v Trebišove v zriaďovateľskej pôsobnosti KSK. Základným cieľom výstavy je predstaviť a priblížiť Bibliu a jej posolstvo čo najširšej verejnosti. Naším cílem bylo pomoci našim známým, našim blízkým. Ukázat, že Bible je kniha, která je úžasná, která obsahuje spoustu praktických rad pro každodenní život. Na túto knihu nie je treba pozerať len zvonku. Treba ju brať do ruky, čítať v tichu a samote, rozmýšľať a potom prinesie veľa užitku pre každodenný život človeka. Návštevníci majú možnosť prezrieť si viac ako 300 rôznych exponátov pre dospelých, mládež a deti v bezmála 80 jazykoch vrátane slovenčiny. Organizátori lákajú najmä na atraktívnosť niektorých z vystavených exemplárov, ako je Evangelium podľa Marka na cigaretovom papieriku, jedna z najmenších Biblií na svete, či biblická kniha v brejlovom písme. Z těch největších zajímavostí, které tady máme, tak lze možná jmenovat Bible, která nese název Bible do nepohody. Pre verejnosť, školy alebo väčšie skupiny sú v najbližších týždňoch pripravené aj prednášky. Táto putovná výstava potrvá v priestoroch Zemplínskej knižnice v Trebišove do 26. januára a jej ďalšou zastávkou bude Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického v Michalovciach. V Michalovciach vyvrcholil rok Teodora Jozefa Musona. V Zemplínskom múzeu v týchto dňoch vystavujú viac ako 100 obrazov tohto výnimočného výtvarníka. Vyslúžil si prívlastok maliar zemplínskeho ľudu a slnka. Teodor Jozef Muson, akademický maliar z pomaďarčenej francúzskej rodiny, sa presťahoval do Michaloviec s manželkou v roku 1911. Popri vyučovaniu kreslenia na tunajšej mešťackej škole sa venoval aj vlastnej tvorbe. Na obrazoch zachytával zemplínsku krajinu, výjavy zo života vidieckého i mestského ľudu a predovšetkým motívy trhov. Folklor, tú našu krásu, ktorú tie ženy vlastne na tých trhoch ukazovali. Ja sa mu nedivím, že potom aj to pekne zobrazoval. Dneska aj málo nájdeme v slovenskom umení v tak rozsiahlej tvorbe, ako on vytvoril. Veľmi rád maľoval ako za slnečného svetla. Chcel proste vychytiť ten svetlo-tieň farieb, kontrasty. No a tie farby sú veľmi živé a tá proste živosť ostáva aj po tých 100 rokov. V Zemplínskom múzeu vystavujú všetky žánre, ktorým sa výtvarník venoval. Nájdete tu krajinomaľbu, portrét, akt či zátišia. Obrazy múzeu zapožičali viaceré kultúrne inštitúcie. Zo zbierok Slovenskej národnej galérie, Galérie mesta Bratislavy, Tatranskej galérie Poprade, Šarickej galérie Prešove, Východoslovenskej galérie v Košiciach a Východoslovenského múzea v Košiciach, ale väčšinou teda vystavených diel tvoria zbierky Zemplínskeho múzea v Michalovciach. Silvestrovské vernisáže sú v Zemplínskom múzeu tradíciou, vždy ich venujú inému autorovi. Tradícia silvestrovských vernisáží sa začala pred 24 rokmi. V roku 1987 to bolo práve výročie z tých nedožitých narodení Teodora Jozefa Musona, ktorou sa táto tradícia začala. Výstava v Zemplínskom múzeu potrvá do konca marca. Pred záverom dnešného vydania si ešte pozrite kultúrne pozvánky. To bolo na dnes od nás všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a pri ďalšom vysielaní dovidenia.